iné veľmi pekné priestory, dá sa to zabezpečiť. Ale ja poviem konkrétny príklad, nechcem zdržovať. V úplnom období som musel absolvovať svadobný obrad v nemocnici na lôžkovej časti. Nedalo sa to inak urobiť a bolo to veľmi vážny ako prípad, to nechcem rozoberať, bola to veľmi vážna vec a myslím si, že to gesto, že sme prišli do tej nemocnice, pretože primár toho vážne chorého pacienta neuvoľnil na ten svadobný obrad na radnicu, tak veľmi dôstojne sme absolvovali tam a myslím, že to vysoko ocenila celá rodina. Týmto prípadom, týmto spôsobom vlastne takéto prípady budú vyučené a znova opakujem, myslím si, že ten trend nielen v našom meste, ale vo všetkých mestách na Slovensku je ten, aby obrady išli aj do iného prostredia, ako je slávnostná sieň mesta. Zobášia sa tí ľudia nemi a ak ich predstava je, že chcú mať ten obrad niekde inde, myslím, že by nám mali rešpektovať. Tomuto návrhu máme zákon Národnej rady, ktorý umožňuje sobašiť kdekoľvek v rámci príslušného celého mesta, takže toto uznesenie by bolo v rozpore so zákonom Národnej rady. Takisto ako kolega Kevane hovorí, chodíme sobašiť zomierajúcich do nemocnice, prípadne do miesta bydliska. Takisto my môžeme maximálne určiť nejaký poplatok za to, že sa sobaší niekde inde, napríklad sa robia sobaše vo výle Nečas, robia sa sobaše, keď si požiadali napríklad na stanici Darinčie, takže maximálne to môžeme spoplatniť, ale nemôžeme to zakázať, aby to bolo rozpovedať zákonom Národnej rady. Tá forma bola dôstojná, nie už bude kdekoľvek, aby to malo náležitosti, aby tam bol nejaký itinerár, ako to má prebiehať aj mimo radnice mesta. Ja si myslím, že ten návrh bol predložený v dobrej viere, že teda robí to v kultúrnom prostredí, len problém je v tom, že to obmedzuje slobodu občanov a to je možno pre mnohých ľudí škandál. A to je jedna. Za druhá vec je, že tí ľudia, keď si to zaplatia a chcú mať na strečne, na zámku, svadbu, viažu sa tomu nejaké emócie ich a zabraníme im to, tak to bude problém. A preto ja nie som teda zastancom takéhoto návrhu. Pardon, v podstate na kolegové predbehli, ale to isté nemôžeme občanom prieť nejakú požiadavku sobašiť sa treba na hrade strečnom, prípadne v letenskom hrade. Ak nás to požiadajú, riešil by som to, čo sme sa bavili, nejakým zvýšením poplatku, respektíve prijatím nejakého štatútu, ako by to malo vyzerať, aby bol bežný určite. Ako poznámkou na mojich predrečníkov, chcel som povedať, že tento návrh išiel z toho, že si myslíme, že ten obrad sobašný má mať svoje dôstojné miesto, radnica by dôstojné miesto reprezentačné, kde sa majú takéto veci uskutočňovať. Samozrejme, verím, že demokracia má určitý rozmer, ale myslíme si, že tie miesta toho obradu a toho sobáša by mali byť práve na tej radnici, ktoré je tým reprezentačným miestom mesta Žiliny. Si myslím, že by to miesto malo byť naozaj na radnici, pretože neviem si predstaviť praktický príklad, keď bolo 5 alebo viacej sobašiacich sa párov a jeden by chcel na Starečne, druhý by chcel na Dubni a ďalší by chcel vyvazniť čas a potom by musel byť potom, ja neviem, 6 alebo viacero sobašiacich tímov. Takže z tohoto dôvodu, aby sme potom neboli, že jednému vyhovieme a druhému nevyhovieme, tak si myslím, že by to naozaj to miesto malo byť a sú tu postojné priestory na to vytvorené na radnici. Som pozrieť na Strečne, my sobaši nemôžeme, lebo to nepatrí to pod Žilinu, je to patrí to pod Strečno. Ďalšia vec, keď takto príjeme tento návrh, vznikne to, že napríklad zajtra príde nejaký zomierajúci, ja som konkrétne 3 sobaše v bydlisku zomierajúcich, nebudeme ho môcť zosobašiť, lebo takto je postavený ten návrh. Ďalšia vec, ak takýto návrh prejde, tak tam určite pôjde na prokuratúru, aby preskúmala, či nie ide o protiprávny. Ak potom, ak náhodou príde protest prokuratúra, tak to bude vaša hanba, lebo nemáte tento návrh dobre naštudovaný. A pripravíme sa k tomu, aby sme spoplatňovali sobaše mimo radnicu vo výške 300. Ak dovolíte, na záver, ja by som dal svoj názor v tejto problematike. Myslím si, že jedna vec je vychádzať občanom v ústretí, ale toto vychádzanie musí mať svoju mieru a svoje pravidlá. Ak povie občan, že sa chce ženiť, ja neviem, vydávať, ja neviem, parku, alebo to je jedno, nech sa
musí sa pozrieť ten na to, že je to spojené aj s nejakými organizačnými záležitostiami, čo prípadne dá, čo prípadne my sa musíme starať o zamestnancov svojich úradov, v zmysle zákonníka práce musíme zabezpečiť bezpečnosť, bla. Tých vecí je tam strašne veľa. Ja chápem, že je to príjemné a pekné, ale na druhej strane som za to, aby sme naozaj vytvorili dôstojné prostredie, ktoré isto zabezpečí táto radnica. Preto si myslím, že svadobné obrady by sa naozaj mali konať na tejto radnici. Ja môžem vám povedať, že teraz trošku rozprávate alibisticky. Na jednej strane znižujete platy poslancov o 20 eur, čo je smiešné, a na druhej strane môže mesto zarobiť 300 eur na jednom obrade a to nechcete prijať. Vy sa musíte tiež správať ako podnikateľský subjekt, a ďalšia vec sú tu pre občanov, nie občania pre vás. Vy musíte občanov intelektu, keď povie občan, že chce mať svadbu aj autobuse, tak mesto to musí urobiť.